to. Rest? Ticho. Čo? Myslíš, že pomůže na stream, jako když třeba nemasturbuješ 2 týdny, že si pak takový energičtější, agresivnější? Neviem. Pomáhá to na streamy, nevíš? Nemáš to zkoušené? Ako ja nesledujem porno, takže ako... Taky ne. Nie som taký, že by som, neviem ti povedať, lebo nie som v takom stave, alebo nebol som takom, že by som si proste 2-3 krát za deň proste vyvalal cikulu na porne alebo niečo a tak žil, vieš? Mne to príde, že to si také mača, proste, čo, vieš, čo ťa potom zaujíma? Ale prý, když dlouho to, tak ti klesá tesťák. Keď dlouho nič? Keď dlouho nič, no. Takže ty nevaláš cikulu, hej? Málo kedy. A já teď zkouším málo, fakt, jestli to pomůže. A to posílá, víš co, to hlavně posiluje vůli. Ono to je, počúvaj, ono to je, vieš, keď to je dôležité podľa mňa? Že keď si s priateľkou alebo niečo, počkaj, jak sa volá, ako to mám ísť, počkaj. No a to som chcel, že keď majú proste chalani frajerky a tak, vieš, a keď sa jakoby pohádajú alebo niečo, tak je dobre riešiť ten problém, keď nemáš plné vajca, jak sa hovorí, rozumieš? Že keď proste... Akože, lebo ináč by si sa zachoval, proste keď si proste taký, že ťa ovláda to, že si aj nadržaný vnútorne alebo niečo, aj keď na tým zrovna nerozmýšľaš, tak úplne ináč sa chováš tej babe a úplne inak... Prisahám ti, že tak je! Hej, prisahám ti, že tak je, prisahám ti. Počúvaj, ja mám 32, vy ste mladí kokoti, Ja ti hovorím, keď sa dohádaš s frajerkou alebo niečo, tak to vyriešaš, keď si vyhoníš cicinu. Že či je to, vieš, jaké? Aby si sa nevracal za svojou láskou, len kvôli tomu, že je s ňou dobrý sex alebo niečo, ty dement. Hej. Čo mi na ježišmarja, to možná, když si první půl rok ve vztahu. Ja si tiež myslím, lebo čak... 8 rokov som mal vzťah, kamaráde. 8 rokov som vzťah. Ja nehovorím, že ne, a však samozrejme, že ťažko to povedať, lebo... Musíš sa naučiť prostě nemyslet vajcama, chápeš? To si naučíš ve 20. Ve 20 si naučíš nemyslet vajcama. Ale to nehovorím, ale ovplyvňuje ťa to, ty dement, vždy? Ale... Vždy to ovplyvňuje takéto veci. Skoro spolu ani nespíte, tak čemu byť? Prečo by si nespal so svojou priateľkou? Ale tak každý deň, vole? Kľudne každý deň. Po 5 letech vztahu, hej? Tak ja mám napríklad 11 rokov vzťah. Sú ľudia, ktorí majú proste chémiu medzi sebou úžasnú, rozumieš? A nespravíš nič. Že ich drží iba to, alebo nie iba to, ale vieš. Kamo, ja mám 12-ročný vzťah, akože to... Tak teraz ako máme decko, tak to ide pomenej, hej, ale ako predtým to bolo pôvoda. Jak často? Často, tak... Teraz? Čo ja viem, koľko teraz po decku je to dosť málo, no. A ne, před dětskem třeba spolu, nevím, 8... Čau, tak 3krát do dňa, záleží tak jak, vieš. 3krát denně? No. A to jste spolu byli třeba 7 let, jo? My sme spolu 11 rokov, 12. No, a než to je dosť, po 11 rokov. Byli spolu. Máš pravdu a můžu hovorit, že tak to už si nymfomán, ale k***a, ne? Ale p***u. Nie, len hovorím, že niektoré proste problémy by si mal proste vyriešiť, keď si není proste nadržaný a bez sexu. Akože áno, ale to je ako veľmi ťa to ovplyvňuje, vieš. Ja napríklad keď sa naserem, hej, keď napríklad, že sa pohádame o niečo a proste nechce toto, tak si idem proste vyhoniť a čo? Zobil som ho, sorač. Pohode. A pohoda, víš, a potom to už s chladnou hlavou rieši všetky veci. Ja neviem, ako vy máte dlhý oný sex, ale zase ja to nepredlžujem, vieš, pre mňa je dôležitých posledných... Ja som to rozjebal, ja neviem, jak to funguje! Nemôžeš to pretlačiť. Čo to bolo? To dá nám aj spievať nejaká ona? Let's talk about me. Let's talk about the 6'8 frame, the 37 in vertical leap, the black steel that drapes down my back, aka the bulletproof mullet, the Google prototype scopes with built-in LT LED 1083 Sony technology. Čo len to? Jibim na to jibim ne torn hoop. Dobre, môžem dať tichšie na 100% v prvom rade a musím to aj vypnúť asi už, keď tak to počúvam. Takže dementi mi odpísal na husy, to myslím, že ideme husy dneska. Dar, tak Jim's coprolativizm, the poruvomazum. Jmi dobro ojibol, ite nebudu paslo. Flagan začína v OHC, hej? Napísal to nech do piče, všetci. Dá mi tam fajku vraj. To je odraz. Počkám 15 minút, ak tam nebude 10 fajok, idem do piče. Ok, to pochopili isto. iPhone alarm.
His palms are sweating, these weak arms are heavy. Dobre, vydrž, ja som musel okamžite vysvetľať, to je také... Vydrž, musím niekde nastaviť. Neviem kde. Do koľko dní prídu veci Vitarest? No, iba pracovné dni, takže jak si to objednával kedy? Dneska? Zajtra sa to... Neviem, útorok, stredu? Útorok. To je na, vieš, to je na GLS-ky, nie na... Dobre. Počkaj, musím to refreshnúť. Musím tam zmeniť hlasitosť. Ok, už som zmenil hlasitosť, dal som na polovicu. Čo si robíte, taký si ma deň? Počkaj, idem napísať tej súťaži, už dneska by to mohlo ako vylosovať. Nabídal som mi tá súťaž, už akože nech sa Sedam. Udělaj gildu pro streamery a kdo do padku hitne ako první level 30, dostane 100 subs, či čo? Káni, ja neviem hrať Volko o 100 subs. You don't need a vape. Wow. Dramatiačky si videl, včera to kúkali. Maxo, díky, Snowfear 35, Gabor, ZG a tvoj nový sub, ďakujem. Patres 61 mesiacov, Senis, díky, Spekodiových 50 mesiacov, sub, ďakujem. 1% na AK celkom šťastíčkou, ukáž, to si vyhral? Ukáž. Ty prasa. To čo ti drblo? 2 ti padli, 3 dokonca. Počkaj, to 1% šanca a padli vám 3? Wow. Nie, to bolo to AI drama tomba. Smajlík. Tak to bolo aké šťastie. Ja keď to spravím, tak ti hovorím, že nepadne nám ani jedno. Koľko stojí? 66? Ok, spravím to aj ja. Ukáž to. Dead Space bedňa. Aj drama neviem, nejaká stupidita. Nič, bohužiaľ. Nabíh hrdiny, ktorú...